Dobré ránko. Dobré ránko. Ahoj. A čo ty tu vystrájaš v tej postielke? No, čau. Ako robí Macko? Brum, brum, áno. Autíčko? Auto. Ako robí auto? Ako robí auto, miláčik? Brm, brm, áno. A ako robí havo? Áno, hau, hau, krásne. A opica? Áno, áno, krásne. Levík, ako robí levík? Wow, áno, tak krásne. A rybička? Krásne, krásne robí rybička. Dobre, už dávate ty, rybička. Brum, robí autíčko, áno. Brm, brm, áno, autíčko robí brm. A ešte čo vieš? Čo ešte vieš? Indiána vieš? Tak, krásne. Krásne. A ešte prasiatko? Ako robí prasiatko? Krásne. Šikovná si. A kravička? Kravička? Mú, áno, mú. A kde je papagaj? Papagaj. Tu je papagaj. Tam je papagaj. Povedz papagaj. Hop. Aťa, aťa. Papagaj. Papagaj. Saši. A povedz teta. Teta. Teta, krásne. A povedz ty, ako robia hodiny? Tik-tak, tik-tak, krásne. A povedz ujo. Ujo. Ujo, áno, ujo, krásne. Ujo, áno, ujo. Ujo. A pošli pusu? Krásne. Teta. Povedz mama. Mama. Sašik, povedz mama. To není papa. Mama. Nie. A papa dáš? Dáš papa? Daj papa mamke. Papa. Saši. Papa. Daj papa mamine. Papa. Poď, prečo ti mám dať papa, keď nejdeš preč? Neolisuj tú postielku. Papa, papa, krásne, papa, všetci, papa.